Meditácia na liečenie rodinných vzťahov. Rodinné vzťahy sú základom nášho života. Niekedy však môžu byť komplikované a vyžadujú si starostlivú pozornosť. Práve cez túto meditáciu spustíme liečenie a posilnenie týchto vzťahov. Nájdite si pokojné a tiché miesto, kde vás nikto nebude rušiť. Pohodlne sa usaďte a zatvorte oči. Nechajte si teraz chvíľu na uvoľnenie a upokojenie mysle. Dýchajte hlboko a pomaly. Dýchajte hlboko a pomaly. Vo svojej mysli si predstavte ideálny obraz vašej rodiny. Vidíte, ako sa všetci členovia rodiny usmievajú, komunikujú a trávia spolu čas v harmónii. Predstavte si, že z vášho srdca vychádza svetlo a láska, ktoré obklopujú každého člena vašej rodiny. Toto svetlo rozptýľuje akékoľvek negatívne emócie a nahrádza ich pokojom a porozumením. Toto svetlo rozptýľuje akékoľvek negatívne emócie a nahrádza ich pokojom a porozumením. Odpustenie je kľúčový krok. Preto sa teraz zamerajte na odpustenie tým, ktorí vám ublížili, a tiež na odpustenie sebe samému za akékoľvek chyby. Odpustenie je proces, ktorý oslobodzuje vašu myseľ od bremena minulosti. Odpúšťam a oslobodzujem sa. Prinášam do svojej rodiny pokoj a porozumenie. Prinášam do svojej rodiny pokoj a porozumenie. Odpúšťam minulosti a otváram sa novým začiatkom. Teraz sa oslobodzujem od starých zranení. Každý deň si vyberám odpustenie, aby som podporil harmóniu v rodine. Odpúšťanie je cesta k môjmu vnútornému pokoju. Odpúšťanie je cesta k môjmu vnútornému pokoju. Rozhodujem sa pre lásku a porozumenie. Zameriavam sa na pozitívne emócie, ktoré chcem vo svojej rodine podporiť. Zameriavam sa na pozitívne emócie, ktoré chcem vo svojej rodine podporiť. Som otvorený prijímaniu a dávaniu lásky v mojej rodine. Stávam sa vnímavým a podporujem v láske vzájomné vzťahy. Každý deň prispievam k budovaniu pevnejších rodinných vzťahov. Každý deň prispievam k budovaniu pevnejších rodinných vzťahov. Prinášam do našich vzťahov súcit a empatiu. Teraz si predstavím moju schopnosť vcítiť sa do pocitov ostatných a reagovať s láskavosťou. Teraz si predstavím moju schopnosť vcítiť sa do pocitov ostatných a reagovať s láskavosťou. Prekonávam prekážky s trpezlivosťou a pokojom. Riešim konflikty a výzvy v rodinných vzťahoch s rozvahou a pokojom. Predstavte si, že z vášho srdca vychádza svetlo a láska, ktoré obklopujú každého člena vašej rodiny. Toto svetlo rozptýľuje akékoľvek negatívne emócie
a nahrádza ich pokojom a porozumením. Teraz sa sústrete na to, aké emócie máte voči jednotlivým členom rodiny. Uvedomenie si týchto pocitov je prvým krokom k ich spracovaniu. Predstavte si, ako tieto emócie opúšťajú vaše telo a myseľ a sú nahrádzané pocitom pokoja a prijatia. Predstavte si, ako tieto emócie opúšťajú vaše telo a myseľ a sú nahrádzané pocitom pokoja a prijatia. Predstavte si, ako riešite konflikty vo vašej rodine pokojne a s porozumením. Pokojne a s porozumením. Vnímajte, ako sa napätie rozpúšťa a je nahrádzané pocitom zmierenia a harmónie. Vnímajte, ako sa napätie rozpúšťa a je nahrádzané pocitom zmierenia a harmónie. Sústrete sa na pomalé, hlboké dýchanie a s každým výdychom si predstavte, ako napätie a stres opúšťajú vaše telo. Tento proces vám pomôže zotrvať v stave pokoja a uvoľnenia aj po skončení meditácie. Vo svojej mysli si predstavte ideálny obraz vašej rodiny. Vidíte, ako sa všetci členovia rodiny usmievajú, komunikujú a chcú spolu tráviť čas v harmónii. Predstavte si, že z vášho srdca vychádza svetlo a láska, ktoré obklopujú každého člena vašej rodiny. Toto svetlo rozptýľuje akékoľvek negatívne emócie a nahrádza ich pokojom a porozumením. Po skončení meditácie si zapíšte do denníka všetky emócie, ktoré sa objavili počas tejto meditácie. Táto prax vám pomôže sledovať váš pokrok a uvedomiť si opakujúce sa vzorce vo vašich pocitoch. Sústrete sa na odpustenie. Odpustenie je kľúčový krok k uzdraveniu seba aj iných. Odpustenie je kľúčový krok k uzdraveniu seba aj iných. Prekonávajte prekážky s trpezlivosťou a pokojom. Vcíťte sa do pocitov ostatných a reagujte s láskavosťou. Prinášajte do svojej rodiny pokoj a porozumenie. Často si opakujte: prinášam do svojej rodiny pokoj a porozumenie. Rozhodujem sa pre lásku a porozumenie. Každý deň prispievam k budovaniu pevnejších rodinných vzťahov. Postupne sa vráte k svojmu dychu a otvorte oči. Zostaňte v pokoji a skúste si udržať tento pocit pokoja a harmónie aj po skončení meditácie. Opakujte túto meditáciu pravidelne, aby ste postupne posilnili a uzdravili svoje rodinné vzťahy. Buďte k sebe a k svojim blízkym láskaví a otvorení.
Váš úmysel priniesť do rodiny mier a porozumenie je prvým krokom na ceste k uzdraveniu. Váš úmysel priniesť do rodiny mier a porozumenie je prvým krokom na ceste k uzdraveniu.